Je to ďalší diel série Random Gong Quiz. Mám 5 životov, 2 napovedy, 3 napovedy. Žiadne platné ovplyvnenie. Kto z menovaných športovcov nebol 10 bojár? Železný hádzal oštep. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 21, 8, 3, 4, 6. Skontrolujem, či mi to vôbec nahráva. Áno. Takže 21, 8, 3. Keby si to tam nasunul, ten trojuholník, to bolo 25, 14. Tu nevidím žiadny vzťah, jen je tu polovička, polovička, 4, 6. Čo tam môže byť? Netuším, aký vzťah tam je. Dvadsať jeden na štyri. Nevidím tam žiadny vzor, že by to niečo dávalo. Keď to tak zoberiem, tak štvorka by bola súčasť tohto rovnobežníka aj tohto rovnobežníka. 12, 25. Netuším, má poveda. 21. Aj som si myslel, aj mi tu chýbala tá štvorka. 21. na začiatku, 21. na konci. Neviem prečo, ktorý režiroval slávny veľkofilm Schindlerov zoznam. Spielberg. Ako dlho sa bude v lese rozkladať šupka od pomaranča? Dal by som 3 mesiace, možno 1 rok. Rok sa mi zdá byť dlho, tam 3 mesiace. A je to ten rok. Pomaranč rok, nepredstaviteľné. Nepredstaviteľné rok. Koľko štvorcov je na šachovnici? 64. V ktorej krajine patrí základňa Pearl Harbor, USA? V ktorom kraji sa nachádza mesto Český Krumlov, Juhočeský, alebo Plzeň, dáme Juhočeský. Aký prvok nepatrí medzi vzácne plyny? Radon, telúr, neon, helium, dám telúr. Koľko bodiek má byť na miesto otáznika? Budem si potom musieť tipnúť. Využijem nápovedu. Vzťah tu nevidím žiadny. 5, 6. 3, 5 a 6 je 11. Miesto 0 si môžeme aj 7 predstaviť. 10, 11, 10. 7, 3. Či nejako súvisia tieto domy navedľa seba? Keby som to natočil. 6, 4, 4 pasuje. 2, 4. Keby som to mi akože popresúval, že 4, 3, 3, 0. To by bolo s tým. Jednotka
kako ćemo ići, dvojka, višla sam, pa blbo se robima. Postalo pcoh, 5 je 4 je 9, a 6 je 15, a 5 je 21. 10, spjela sam nabrala 21, 10, to je presna 20. 6, 10, 15, 20, 15, 3, 4, 6, a 4 je 10, ne bude to tak, ale to je jasné, že nebude, nič, dáme nič, a dali sme to zle, má tam byť jednotka, 2 životy fuč. Ktoré číslo chýba? Zelené, biele. Pozrieme si ten spodný. 3x8 je 24. 4x6 je 24. 6x8 je 48. 12x4 to by šlo. A teraz ten vrch. 3 plus 5 je 8. 4 plus 4 je 8. 8 je to, to je ščítanie. Stret. Čím je zaujímavý stret? 1 plus 2 je 3, 2 plus 2 je 4. 1 plus 2, 2 plus 2 je 4, dvojka. Dobre, tu sme odhľadali tú zákonitosť, konečne. 3 životy zostávajú. V ktorom roku došlo k havárii v Černobyle? 86 alebo 82. 86. Ako sa volá herec, ktorý hral Ivana Brázikovi? Izotov Pavlenko. Láka ma ten Izotov a je to aj on. Nájdeme si riadok, kde nie je nič správne. 738. Takže 738 tam určite nebude. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Typneme si, že správne je štvorka. Ak bude správna štvorka, musí byť na začiatku. Vypadne nám osmička, to už vieme, a vypadne nám aj dvojka. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. Takže štvorka to nebude, lebo by bola štvorka správna aj tu. Tak určite môžeme vyhodiť štvorku. Keď sme vyhodili štvorku a osmičku musíme tiež vyhodiť, tak určite bude posledná dvojka. Je tu viacej možnosti na poslednú dvojku? Je. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste štvorka tam nebude vôbec, takže keď je jedno číslo správne a na špatnom mieste, to môže byť než 6. Zica jednotka by mohla byť na prvom mieste. Tak typneme si, že jednotka bude na prvom mieste. To znamená, potom 6 by nám vypadla. Dve čísla sú správne a na špatných miestach. Keď sme dali, že 1, 2, dvojka je určite na špatnom mieste. Mohlo by byť 2, 0. Takže to 0 už potom nemáme kde dať, keď jednotka je na prvom. Takže musíme tú úvahu zmeniť. Tak z tohoto určite dvojka. Štvorka nemôže byť určite. Jednotka šeska. Skúšal som, že je to jednotka na nesprávno. Ideme na šesku. Takže dajme tomu, že šeska bude na druhom mieste. Jednotka nám vypadá. Dve čísla sú správne. Dvojka. A nula na prvom mieste, že by bola 062,
A keď niečo tu je, 0,62, jedno, či to správne, vyzerá to 0,62. V ktorom roku získali Češi zlatú olympiádu, no, zlatú medailu? V Nagáne 98. V ktorom kraji sa nachádza mesto Aš? Karlovarsky. Dobre. Zostávajú 3 životy. V ktorom roku získal Emil Zátopek svoju prvú zlatú olympijskú medailu? Že by hneď 4-8 alebo až 5-6. Mala by teda párne číslo. Ktorý štát USA má najväčší počet obyvateľov? Že by New York, keď to také dáme New York. Kalifornia. Tá je veľká, no, mohla sa na to prísť. Ktorý obojživelník Slovenskej republiky nežije? Rosnica, salamandra, mlok. Rosnica? To bol len typ. Prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. No. Škoda, že nemám ženu napovedu, toto by som chcela. Ktorý z uvedených anglických futbalových tímov vyhral Premier League? Tam je taký najmenej pravdepodobný. No. Sú to druhé mocniny. Ako videli, 5-8 na druhú. Dobre, 5-10 na druhú. 2, 4, 5, 5 na druhú je 25. Je to tak, 5 na druhú. Posledné. Penicillin Fleming. Super, toto som veľmi rád. Lepšie je už len 4 krát toľko bodov. Väčšie číslo som už nevidel. Ktoré písmeno chýba? Čo to môžu byť? Názvy mesiacov nie, názvy pondelí, úterý, sreda, štvrtek. No tak, tento systém nie je jasný. Čo by tu mohlo byť? Prosinec, červenec, srpen, len v Čechách nie je. Mesiac na M. Dve SK. Čo to mohlo byť? Netuším, typnem si, že treba premeniť tie písmena na číslice. Kto nosí vianočné darčeky vo Francúzsku? Otecko Noel. Ktorý obrys budú mať kocky? Pokiaľ sa na ne budete pozerať do žltého bodu. Na spodu 4, to je všade. Potom v druhom rade 3 z kraja. To je tu. A ten väčší kopec bude tretí. Len tu je to moc vysoké. Pretože by to bolo. Trojka pasuje, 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 trojka. James Bond nebol. Predstaviteľom Jamesa Bonda nebol. Sean Connery, Pierce Brosnan, že by toto. 9 bodov, ale len jeden život. Ktoré číslo bude na vrchnej strane kocky po dokončení hodu? Tak ako tá kocka dopadne? Tak, že na vrchu bude 5-ka, lebo sa ešte raz prekotúva. Podľa mňa by sa mala ešte raz prekotúvať. Tak, potom sa to otočí.
Takže oproti trojke by mala byť štvorka. Tu by mala byť štvorka na vrchu. A keď si to predstavím, štvorka na vrchu. Potom sa to pretočí. Počka, takto dopadne na trojku, oproti bude... Dopadne na trojku, on to otočí, štvorka bude na vrchu. Štvorka na vrchu, peťka na boku. Keď sa to pretočí sem, takže štvorkou to bude na vrchu, peťka bude na boku. No, ťažko sa to predstavuje. Takže najskôr bude peťka, keď sa to otočí, tak štvorka bude na vrchu. To bude štvorka na vrchu. Z boku bude peťka. A z tej strany bude šeska. Keď tá šeska pretočí, sa dostane šeska na vrch. Tak šeska bude na vrchu, tu na začiatku. Šeska bude na vrchu. No čo bude z boku? Stále peťka. A keď sa to prekotúla, proti peťke je dvojka. Tam je dvojka. To som neveril, že dokážem. Útočisko Adolfa Hitlera. Horské útočisko. Orlie hniezdo. Stále iba jeden život. Koľko Grand Slamových turnajov vyhral Andre Agassi? Veľa. 8 je možno, že priveľa. Možno, že aj málo. Dáme 10. 8. Prvý nápad najlepší. 8 ich vyhral. Končíme tento diel Rondo Go Quiz.